Pekný podvečer vám prajem, idem akurát z tréningu, z fitboxu. Neviem, či viete viacerí, že chodím vám cvičiť, teda trénujem fitbox v Detve 2-krát do týždňa. A dnes bol energeticky taký trošku slabší deň a to bolo vidno na všetkých, ktorí boli na tréningu. Čo som chcel dnes len krátko povedať je, veľmi ma zaujíma, dajte mi vedieť do komentáru prípadne, ak aj nie ste našim zákazníkom. Je to otázka určite aj na vás, hlavne tých, ktorí máte teda e-shop. Riešili sme aj dnes so zákazníčkou taký už tradičný problémik e-shopov, hlavne aj u takých, ktorí buď šijete nejaké modely na mieru alebo podobne, že robíte tú zákazkovú výrobu, to je jedno, či to je oblečenie alebo môžu to byť aj iné veci na zákazku, že ostávajú proste veci skladom a ľudia si objednávajú veci, ktoré sú na objednávku. To je taký problém, že vám vlastne potom stoja zbytočne peniaze na sklade. Ako toto vyriešiť? No, my to evidujeme už dlhšie túto požiadavku od viacerých našich klientiek. Práve preto sa tým ideme už zaoberať tak, aby sme to pretavili do featurey, takzvanej, alebo teda funkcionality. U nás to totiž to funguje tak, že keď ste našim zákazníkom a máte u nás v správe svoj e-shop, tak máte e-shop v základe ako taký s platobnými bránami, s metódami dopravy, s nastaveniami, so všetkým, čo k tomu potrebujete, aby ste mohli predávať a aby vás to veľa nestálo. Keďže našim cieľom je stále vám ušetriť čo najviac peňazí, hlavne mám na mysli teda bezhlavo platiť všelijaké licencie, všelijaké pluginy, proste, ktoré ani nevyužijete vlastne tie funkcionality a je to zbytočné. Tak keďže ste našim zákazníkom, alebo respektíve sa stanete v budúcnu možno našim zákazníkom, tak viete jednu obrovskú výhodu požívať a to je to, že sme veľa. A tým, že sme veľa z podobných segmentov, už to tak troška triedime do rôznych segmentov, tak dokážeme nakupovať veľké licencie na rôzne funkcionality a deliť to medzi našich kvázi členov klubu, to môžeme nazvať. A to je obrovská výhoda, takže aj teraz budeme testovať túto funkcionalitu, ako vieme filtrovať skladovky, ako vieme to naviazať na vašu marketingovú kampaň, alebo respektíve kampane, aby ste vedeli zákazníkov posielať priamo na e-shop tak, aby nakupovali práve tie skladovky. Takže sledujte nás aj ďalej a určite o tejto pridanej funkcionalite dám vedieť. Zatiaľ sa držte, prajem krásne sviatky, vidíme sa čoskoro.